誰にも口がさ、タオルにもやるとこで、あけネタゲしてブヤーダメアカデミーなの。なぜのためにもやるんで、こういうのめさ。受け止めに見えにくいと。Oddychujú. Vlado tiež. Grilovanie pred Pamir Highway. Tak to si tu hovejú, Borčekovia. Aha, sa im guče robia za ušami. Smerujeme na Pamírskú cestu. Ešte asi 150 km a bude prvý checkpoint. Sometimes it lasts and lasts, but sometimes it hurts and stays. You know how the time flies, only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a tankovanie. Couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it is never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. Mali ste byť pred nami, že tak nám povedali na tom onom checkpointu. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I'll beg, I'll remember. Dali sme si obdík, čakáme na Ivana. Kafičko, cigaretku. Došiel pokosiť trávu. Jo, jaký motorkár z neho. To môže aj rozbratiť. Na motorke nemôže niečo zrať.
Почему нет? Nám dali sír, také hrudky. Thank you.
otvorím dvere. Toto sú afgánski pastieri. Tu je rieka. A my sme tuto spinkali. Afgánska vlajka. Taničný prechod. To nás tu a býva tam niekde. Thank you.
hladiaci box. Ďalšie ráno. V pozadí za riekou Afganistan stále. Takto sme zabikovali. Mikuláš. Pračka vzduchového filtra. Brigáda. Z
Spali sme asi 20 km pred priesmykom, ktorý má nejakých 4200. My sme teraz v 3300 metrovej výške. Takýto potôčik. Večer bol oheň. Prvý priesmyk nad 4000 metrov sme absolvovali. Poletuje nám snežík občas. Predbehli sme dva kamióny. Ťažko sa tu dýcha. To je asfaltka, ale ešte nejakých 500 metrov týmto smerom bola šotolina asi. Sneží! Druhý priesmiček, 4185 na GPS-ku. Zadýchaný som.